Teraz prejdem tak v krátkosti k taktike krmenia. Čo sa týka krmenia, budem to robiť podobne tak ako obvykle, avšak prispôsobím to tomu, že na túto rybačku mám iba nejakých 12 hodín. Budem vlastne krmiť dvoma druhmi, respektíve spôsobmi krmenia. Hlavným spôsobom bude krmenie z podového mixu, ktorý si teraz pripravím, s raketou z pomp, a druhý spôsob bude klasicky po každom nahodení. Tam dokobrujem zo pár rozpustných guličiek. Keď budem chytať na Mr. Dudy, tak tam jednoducho dokobrujem Mr. Dudy, keď na Forest Squid, tak tam dokobrujem rozpustné Forest Squid. Tak základným, nazvem to pilierom tohto môjho spodmixu budú kuličky Forest Squid. Dám tam cca, teraz mám v ruke nerozpustné 16, dám tam cca pol kila. Taktiež tam pridám aj zhruba pol kila, čo mám ešte rozpustných 20. Keďže budem krmiť aj našou prémiovou radou Mr. Dudy, tak tam pridám aj rozpustné 20. Čo sa týka guličiek, mám tu zhruba 2 kg, myslím si, že viac nepotrebujem, keďže ozaj na tento lov mám iba nejakých 12 hodín. Avšak, aby to krmenie začalo oveľa skôr pracovať, tak tam pridám aj pelety High Attract. Sú to pelety malého priemeru, ktoré veľmi rýchlo pracujú, rýchlo sa rozpúšťajú a rýchlo to miesto, nazvem to tak, rozožerú, respektíve spravia atraktívnym pre ryby. Takže pridám tam aj tie pelety, dám tam zatiaľ polovicu, potom sa uvidí. Celé to na sucho premiešam. Ako obvykle budem to zalievať mojou obľúbenou zalievkou Mr. Dudy. Je to zalievka do každej situácie, vlastne žiadnu inú takmer nepoužívam. Takže zalejem to, nech to pekne nasiakne, nech to je atraktívne. Pelet sa mi zdá, že tam je ako si málo, tak dosypem zvyšok. Tak. Tak, krmenie mám pripravené. Neviem, či to je vidno. Nechám to ešte chvíľu postať, tak 20 minút, nech to pekne nasiakne a potom to presypem ešte môjim obľúbeným Grunbitom Superhot. Ten Grunbite tam dávam vlastne kvôli tomu, že by sa robila na dne vlastne aj taká tá vizuálna stopa, nech robí to krmivo mrak, nech to čím skôr naláka rybu na krmné miesto. Takže zatiaľ toľko, idem si to pomaly pripraviť, ponahadzovať udice a dúfam, že čoskoro príde prvý záber. Ubehlo, mám záber, takže vlastne krátko po dorobení toho krmenia som to nahodil a vlastne v zapätí na to som dostal záber. Nakoniec som to ale utrhol, keďže som na takej časti širávy, kde sa celkom dosť trhá, je tu dosť veľa prekážok, dosť veľa koreňov vo vode, plávajúcich stromov a tak ďalej, že táto rybačka bude dosť taká otrhanie, by som povedal. Takže ale nechajme sa prekvapiť, verím tomu, že to nejak zvládnem. No a vlastne idem pomaly dorobiť to krmenie. A na záver vlastne tam ešte, ako som spomínal, pridám môj obľúbený Grunbite Superhot. Netreba tam toho veľa, fakt kúsok iba. Premiešam. Nech sa to pekne obalí. A vlastne krmenie na dne bude robiť taký mrak. Tak. Takže neviem, či je vidno, krmenie je pripravené.
Dúfam, že táto voľba bola správna. Mám s týmto krmením dobré skúsenosti z predošlých rybáčiek, takže verím tomu, že nesklame ani teraz.